ako kráčal po tomto červenom koberci a prišiel sem na dnešný ples opere. Zaujímaví sú nielen ľudia, ale aj ten červený koberec. Ono to totiž siaha veľmi hlboko do dávnej minulosti. Áno, hovorilo sa o červenom koberci už v jednej dávnej gréckej divadelnej hre. No a neskôr po ňom už naozaj s radosťou dupali králi aj cirkevní hodnostári. Dnes je to už taký prejav úcty významným osobnostiam a treba štátnickým návštevám, ale viete, prečo je ten koberec červený? No, my sme potom trochu pátrali a zistili sme, že aj toto siaha hlboko do minulosti, pretože červená farba bola oddávna považovaná za farbu moci a bohatstva. No, zaujímavé a celkom pozoruhodné je, že ono to ani nebola tak úplne červená farba, ale skôr taká purpurová alebo fialová. Ale teraz sa trošku presunieme do sály, pretože tam sa dejú zaujímavé veci. Thank you very much. I'm very honest and I feel very proud to be here and to open the ball season 2011. Thank you so much and I wish you the best and the nicest evening which you will have in the whole evening. Okay? Let's go ahead and open the show. Perfektne to ide tým profesionálom, čo poviete. Je vidno, že to majú nacvičené. O úvodný valčík tohto ročného plesu v opere sa postarali tanečníci z Interklubu Madit. Je to celkom zaujímavé sa na to pozerať, aj keď ten valčík je trošku taký jednoduchší tanec. Áno.